Takže ľudia, čaute, a práve keď som začal video, tak zrazu ide Lostralitos. Normálne ja som ani nezačal natáčať a už ide Lostralitos. No ja toto video robím iba kvôli tomu, že ja mám 6-7 a som získal. Prvýkrát mám 6-7, je tacos, kos a gold. Zhruba 24,3 milióna za sekundu. Alebo za stotinu, to ja neviem, ako to furt funguje. A teraz vám ukážem celú moju baseku a celkovo celý update asi. Vlastne tu nebol žiadny update, ale proste, čo je nové. Mám tu tých nových Lostralitos, 6-7, Dul, Giftini Spiderini, Huaninis, Lavaca Saturnu, Los Tipitachos, Guerrero Digitale, Trinostruzo Turbo 3000, ktorého teraz potrebujem na rebirth, Traleho Trala, ktorého som kúpil iba kvôli mojemu kamarátovi, lebo ten ho potrebuje na rebirth. Ideme na druhé poschodie. Tu mám iba ďalších pre môjho kamaráta, tých mytikov. Takže mám Kusa, Dili, Krokodila, Black, Hole, Goat, Los Tortus, Los Tungcitos. Ešte idem na tretie poschodie. A tam mám Lavaca Saturnu, Radioactive a Pyrulioita Bicicletera. Keď si vyberiem všetky peniaze, čo mi zarobili, ale to by som musel byť aspoň trošku inteligentný, tak vám poviem, koľko budem mať. Už mám 7 triliárd a potrebujem 14 triliárd na rebirth. A nakoniec mám 7,14 trilióna. No dosť. Takže teraz budem chvíľu avkovať a ukážem vám potom, keď niečo dobre pôjde. Za 1 hodinu iba žirafa celé stala. To really? Bro, to really? Ešte som vám to aj zle nastavil. Že ho moc nevidíte. Takže tak. Neviem, či... Kokofan to, ale tak toto no. Jen to nekúpim.